zažiť tu za ten celý čas nejaký taký impuls. Sme tu boli a je to aj čas takého spoločného bytia. To je ako ty, tak nádherný, tvoj prúd ma zaplaví. Povedz nám, či má ovca stále deň. mlieko, alebo iba keď čaká mladé. Koza máš potom, keď čaká mladé. Vždy, keď má dostatok trávy. Koza každý deň. Práve každý deň. Koza má, keď čaká prvýkrát mladé, a odtedy už potom má. Podľa mňa má, keď má dostatok trávy, má stále, lebo však každý večer musí vystískať oné bača ovce. Ovce? No. Však choď ju vyskúšať. OK. Listy jesene. Stromy ožltnuté krásou jesene. Celý život prírody, vtáctvo, chrobáčiky, i tie malé červíky, ktoré sú v tej zemi. To všetko nám pripomína jeho. On, ktorý to všetko vedie a všetko privádza k tomu správnemu cieľu. Priatelia, je to on. Ten, ktorý všetko riadi. Tam zhora. A nedá nikomu nevyroniť slzu nad tým, čo stvoril. Začíname od nuly. Thank you.